No dobré ráno, ľudkovia, tak toto nás postihlo práve dneska ráno v Írsku. Môžeme vidieť krásne letisko dublinské, jo, ako som mal zlé stávanie, ale toto mi vyladilo. Tak to som zvedavý, ako to trúby rochy, všetky tu budú jazdiť na tých autách, no ja sa poserem asi. Tak toto ma fakt vyladilo náladu dneska celú. Tak to vyzerá v podstate celé dublinské letisko teraz. Aby sa vám nelenilo a čo sneh vidíte aj doma, to je normálne. Ale tak vám ukážem napríklad auto. Toto je auto. Dobre. Toto je kocka betónová. A toto je lietadlo na sníženie. Asi budú opoznené, no aspoň nebude roboty. Ďakujem vám za pozornosť a dovidopod. Dúfam, že napadne tých hovien aspoň 20 cm.